ste nás nevyhodili, tak ste nás vyhodili, my sa vrátime. A my sú tie paši, ak je protivné, že jednoducho im sa neobránime. Ak majú byť, tak sú. Ak sa majú končiť, tak sa skončia. Prajeme vám všetko dobre, hodne zdravia. Aby ste boli zdraví. A aby ste to zvládli, tú bangu túto v tomto meste. No, Miránka, ideme sa odfotiť, pán Kaščák, to... Tam dá, nie to treba. Nemám to, pán. Počkajte.